hovorím. Ale ja by som zase bol nerád, keby sme prišli o kampaň. Ja zbožňujem tie kampane, hlavne tie billboardy, no, čo jasne. Sú tie sľuby. Spred 4 rokov jeden, to bol fantastický, to mi nejde z hlavy, lebo tam napísala nejaká strana, že chceme, aby sa ľudia mali lepšie už dnes a nie až zajtra. Ale to bolo bez dáta. To môžu písať do 10, 15, 20 no? rokov bez dátumu, je to stále billboard. Nápisy sú úžasné. Tiež som videl nejaký billboard, že nejaká dáma sľubuje, že všetok majetok, ktorý vlastnia nelegálne, že bude patriť zase ľudu. No tak to sa teším na to. Ale je chyba, že tie billboardy sú tak vysoko. Nedá sa. Nie, fúzi domalovať nejaké kandidáty. Ty by si chcela domalovať. Ja som to robievala, teraz som sklamaná. Sú tie, Olinka, tie striekacie pištole, vieš, ale tak netrafíš presne. Oni sa už poučili, lebo vieš, boli kedysi nižšie a ak si dobre pamätám, jedna veľká strana, HZDS, mala na veľký billboard. Stranu, či na malú stranu? Veľký, na malú stranu. Mala veľký billboard, všetci tam boli odfotení, asi siedmi, a tam bolo napísané, to sme my. A každý občan Slovenskej republiky si mohol dostriekať, že čo? Väčšinou jedno slovo tam bolo. Odtedy sa poučili, to už nedávajú nič. No počkaj, jedno slovo. Ženy tam neboli na to? Boli, ale patrili pod to jedno slovo.